Chceš cvičiť v pohodlí domova s top inštruktormi a schudnúť raz a navždy? Tak otvor stránku fitshaker.sk a zaregistruj sa. Neváhaj sa potom zapojiť do nášho premium programu, ktorý obsahuje viac ako 600 unikátnych cvičebných videí, ku ktorým získaš neobmedzený prístup. Vo svojom konte nájdeš množstvo jedinečných programov. Po prehratí prvého videa sa program automaticky nahrá do tvojho kalendára. Máš aj ďalšie aktivity? Super! Môžeš si ich zaznamenať do kalendára. Tak neváhaj a cvič s fitshaker.sk.